potrebujem. Brutálnu retro oslavu. Vrátime Mareka do mladosti. Super, ja sa už neviem dočkať. Ja si vždy tak užívam, keď starší ľudia spomínajú na mladosť. Prestaň! Môj stolík bol červený. Toto je podľa teba červená? No, to je zelená. Ja som teda rozdiel nevidím. Oteckovia, dnes o 17.55 na Markíze a špečastí v predstihu jedine na Vojo.